Tri ženy sa delia o jedného muža. Jak bolo v Bratislave? Musíš byť strašne osamelej v poloprázdnom byte. A žiadna z nich... Chlapieko, ty asi není voľnej, co? ...nevie celú pravdu. Prídem až zajtra, prepáč. Roman má narodeniny, tak to ideme osláviť. Až keď sa ich životy pretnú... ...jeho klamstvá... Promiňte, kde bych našla pána Mojžito? Vy ste tiež rodina? Ne. Ja som jenom blízká přítelkyně. Budú odhalené. Ja som ťa nechcel ublížiť. Ako som mohla byť taká sprostá? Cítim sa ako úplný idiot. Ja tak nenávidím. Ja som toto nechcel. Nový seriál televízie Joj. Ty si fakt myslel, že sa to nikde neprebalí? Príliš veľa lásky. V sobotu o 20:40 na Jojke.